som tu pri Bradle na mohyle Štefánika. Chcel by som odkázať Robertovi Ficovi do Moskvy, že slovenský buditeľ Štefánik sa v hrobe otáča ako vrtuľa. Tu na tej mohyle som si uvedomil veľmi dôležitú vec našej národnej histórie Slovenska. V Slovenskom národnom povstaní kto bojoval? Bojovali vojaci, ktorí boli v Slovenskom národnom povstaní za Slovenské národné povstanie, za slovenský národ. A bojovali proti komu? Nebojovali proti nemeckým občanom, fašistom. Nie, ľudia Boží. Bojovali proti slovenským občanom, ktorí boli v Hlinkovej garde, ktorí boli za Tisa. Čiže to bola občianska vojna. A ľudia Boží, čo robí Fico? Fico robí to isté, čo robil Tis. Rozdeľuje slovenský národ na tých, ktorí podporujú totalizmus, ktorí podporujú putinizmus, komunizmus, socializmus, fašizmus a potom na tých, ktorí podporujú demokraciu. A čo chce Fico? Aby sme sa tu bili ako v občianskej vojne. Nedovoľte to roztrieštenie slovenského národa, lebo raz vojna príde aj k vám domov a zaklope vám na dvere.